Nakup si hry na G2A. Link nájdeš dole v popise. Všetci, čo ste tu, vás tu zdravím, pretože sa ide diať zaujímavá vec. Idete mi vy, Twitch chat, stream chat, idete mi vybrať, dajme 10 alebo 12 instantných polievok z Asian Shopu, ktoré objednám cez Volt a zajtra ich na streame ochutnáme a ohodnotíme, že ktoré sú úplne brutálne a ktoré sú odpadkové. Ja vám pošlem link do chatu, z toho linku budete môcť vyberať a budeme spoločne sa rozhodovať teda, alebo respektíve vy sa budete rozhodovať, že či áno alebo nie. Chápeme sa? Máme tu prvý, ktorý poslal omietkár Nongshim Noodle Bowl Kimchi. Dobre, máme pridaný prvý produkt od omietkára. Potom tu máme Mama Pad Thai. Chceme Mama Pad Thai? Chat. Jednotka áno, dvojka nie. Pridať. Dobre, máme dva produkty. Nongshim Super Spicy Red. Jedna alebo dva? Predpokladám, že asi odpoveď je jasná. Že som sa vôbec pýtal. Dobre, to máme tretí. Nissin Demae Miso. Chcete Nissin Demae Miso? Nissin kačica polievka cup, to si dám, tomu ver. Šampong polievka? To je akože čo zo šampónu? Alebo čo? Aká to je instantná rezancová polievka s príchuťou morských plodov? Dobre, šampong pridávam. Toto je čo? Instantná rezancová polievka s zeleninovou hubovou aromou stredne ostrá? Dajme tomu. Krémové rezance carbonara. Tieto sme, myslím, nemali vo videu. Tie by som vyskúšal. Tu je taká, že Mama Po Bowl. Tomu ver, to si dáme si, že misku fočka. Čo je toto? Yang Cup. Tak toto musíme objednať. Idem skontrolovať košík, či niečo z toho vyložím, dobre? A poviem vám. Takže, stojí to 40 €, 39,25, zaokrúhlime to na 40 €, čiže ste nakúpili za 40 €. Dúfam, že ste spokojní s vašim výberom. Vidíme sa pri ochutnávaní YouTube. Idem teda ochutnať všetkých 12 ich je, pretože jeden neprišiel. 12 instantných produktov z Asian Shopu, ktoré vybral môj Twitch chat. A ak chcete byť súčasťou takýchto videí, tak treba chodiť na streamy každý deň od pondelka do piatku od 16. do 20. Twitch Evgenis, máte to v popise, máte to na obrazovke, takže určite prídete do budúcna. Urobíme to tak, že mi Paula bude skonštruovávať tie jednotlivé rameny, pretože niektoré sa iba zalejú, niektoré musíte povariť troška, tie, čo musíme povariť, som nechal nakoniec a tie, čo sa len zalejú, dáme hneď na začiatok. Prvý produkt, ktorý ste vybrali, chat, máme tu Tempura Udon Noodle Flavor. Tento som myslím, že vybral ja úprimne a nie vy. Toto je náš prvý produkt, ktorý ideme ochutnať. Je to takýto udonový veľký kelimok a vyzerá to na obrázku veľmi chutne. Odbalím to, že čo je vnútri, sa na to pozrieme. Vrecuško je súčasťou s koreninami, predpokladám. I kokos, ale tam je dobre veľa tých rezancov. A sú tam také takýto nejaký kúsok niečoho tam je. A je ich tam akože asi viacej. Takáto guča tam je. A vnútri sú také jak mini reďkovky. A taká tá rybacia fish sticka. Udon Tempura. No som zvedavý, ty kokos, úplne sa z toho vyparilo. Ideme ju ochutnať a budem ich bodovať všetky tieto veci späť. Klasicky. Normálne, že od 1 do 5. Alebo od 0 do 5. No. To vyzerá jak tofu v tempure. Lenže problém je, že tá tempura sa úplne rozmočila. Naberiem si takto sústo. Je to vidieť? No neviem, akože tempura chutí jak rozmočený rožek od Vlada Vacha, čo si dáva na večeru. Ukážte šťavu čisto. Chuťovo to je celkom fajn. Je to také slano, rybacio, korenené by som povedal, ale je to taká príjemná chuť, akože oproti, ja neviem, takým, keď si kúpite vifonku niekde v Tesku, hej, tak tam máte reálne čo, bujon a nejakú vegetu. Ale toto má dosť, akože by som aj veril, že to je nejaká tam rybacia táto. Ale vôbec to není nejaké zlé. Čakal som, že to bude odpadek, ale pohodička. Idem vyskúšať ešte rezance, dajte mi sekundu. Pozrite sa. Rozmočený rožek, vidíte? Vyskúšame rezanečky. Úplne najviac default pšeničné rezance, aké sú vo vifonke. A sú dosť rozmočené, čiže by som to asi nenechával tak dlho. Udon Tempura Noodle. 2 z 5 k tomu dám, je to také úplne, že mid. Kimchi Bowl Noodle. Kimchi rezance, taká kimchi polievka rezancová. Takto to vyzerá. Dúfam, že to bude chutiť tá kapustovo kimchi. Ja mám rád kimchi veľmi. Aha, tu máme 2 sáčky kimchi polievke. Jedno sú flejky, čo sú vlastne také tie vločky na vrch. Toto je základ polievky. A potom tam sú rezance klasicky a nič viac. Čiže to dáme tiež zaliať. Bowl Noodle Kimchi Flavor. Ty kokos.
OK, vonia to dosť kapustovo. Mám kimči z Jimbimu, kód FGen5, ináč môžete si kúpiť kimči na Jimbime, veľmi dobre to chutí. A to si dávam k jedlám, keď mám nejaké, že si chcem dať kimči k tomu. A toto akože vonia troška tak, ale není to zase úplne, že reálna vôňa kimči. Je to také proste červená chili kimči polievka. Moc veľa zeleniny tu není v tom, popravde. Sú tu sem tam také kapustové kúsky, ale úplne že krpaté. Chutí to jak úplne klasická výfonka a troška to štípe. Čo ja viem. Slaná bujonová šťava. Čakal som od toho veľa viacej. Ale štiplavosť je cítiť, akože je taká... ja keď rozkusnete korene čierne, by som povedal. Ešte rezance vyskúšam, ale myslím si, že tie rezance budú také isté, ako boli v tej predošlej. Klamala ma tá kimči, zachraňuje to tá štiplavosť, lebo to je vlastne jediný typ chute, ktorý v tom je. A dávam tomu 1 z 5. O ničom, nekúpil by som si to znova. Ďalej tu máme Mama Fobo. Klasická fočko polievka, ak máte radi vietnamskú kuchyňu, tak ju podľa mňa poznáte. Je to jednoducho zeleninovo-hovedzí vývar a ja mám fo veľmi rád. Vždy, keď som chorý, tak si objednám litrové fočko aj s chili, aj s citrónom, ešte sa dám sojovú omáčku a celé to zjem. Takto vyzerá toto Fobo a som veľmi zvedavý, ako silno bude chutiť, pretože fočko je vec, ktorú musíte proste nechať dlho odstať a dlho variť, aby bola taká intense, taká dobrá. A podľa mňa toto bude iba taká jak korenistá polievka. Čiže neviem, ako to bude chutiť, ale poďme to oskúšať. Oho, OK. Tam sú rýžové Fobo rezance. Vidíte to? Sú tam takéto klasické fočkové rýžové rezance. A potom tam je jeden sáčok a ešte tam je nejaká šťavička. Vyzerá jak bujón tekutý alebo čo. Musím uznať, že to extrémne vonia ako fo. Je tam presne taká tá koriandrovo, olejovitá, cibulová, mesovitá vôňa. Fakt to vonia ako reálne fočko. Ja vám to nemám jak ukázať, lebo to je proste vodové. To sa vyleje. Čo je celkom fajn, že tie rezance sú úplne také isté, ako keď si kúpite fočko, alebo aspoň vizuálne vyzerajú takisto, keď si kúpite fočko z nejakej reštiky. Aha. A vodička je taká troška tmavšia, ako býva vo fočku väčšinou. Dobre, ideme to ochutnať. Najprv šťavičku. Taká to je hnedá šťava. Akože zatiaľ najlepšie, musím povedať. Keby tam dáte troška viacej citrónu alebo limetky, chili, tak by som vám veril, že to je reálne fočko. Chutí to fakt dosť výrazne, tak hovedzio a je tam cítiť aj ten koriander, je tam proste všetky tie chute, ktoré vo fočku majú byť cítiť. Keby ste mi povedali, že toto je fočko z nejakej lacnej vietnamskej reštiky niekde v Kauflande, tak by som vám veril. Ešte rezance ochutnáme, počkajte. Také isté, jak v reštikách, aj chuťovo nie sú moc rozvarené. Na to, že je toto takýto instantný kupovaný produkt, tak ma to dosť prekvapilo a vážne to chutí ako fočko a chutí to dosť dobre. Fočku Mama Fo dávam 4 body z 5. Ďalší je takýto noodle cup, alebo ako to nazvať, a volá sa to, že Duck Sweet Onion Soup. Je to takýto kelímek, ako keď si kúpite... Kto to u nás robí? Vitana? Alebo kto to robí? A je to taký ramen style, že vraj. Tiež sa to len zaleje a nechá za to 2-3 minútky, že vraj. Toto vyzerá mega OP, je tam strašne veľa sušenej zeleniny a je to pokorenené. Vyzerá troška jak plesnivé, ale ako keby to korenie už je na tom. Vidíte to? To korenie je ako keby vnútri v tom už zasypané. No počkajte, ja to troška premiešam, lebo teraz to nevyzerá veľmi lákavo, jak to tam je. Ale je tu dosť zeleniny, je tam nejaká paprika, je tam nejaké kúsky, asi kačice predpokladám, to vyzerá jak také malé mäsové kúsky a je tam nejaká klasická polievková zelenina. Vonia to jak kačacia vifonka, keď si kúpite kačahúš, vifonku z Teska. Lepšie vám to asi nemám jak ukázať. Skúsim rovno rezance, lebo tej šťavy tam asi ani není tak veľa, to nasiaklo do tých rezancov. Rezance sú ok, nie sú rozvarené, na to, že to celkom dlho odstálo, tak vydržali. Ňam, dobrá je tá šťava. Cenovo myslím, že to bolo... Neviem, či 3 eurá, alebo koľko stali tieto kelímky, nie je to niekde napísané. A na to, koľko stál tento produkt, tak si myslím, že keby vám dám toto a dám vám kačaciu vifonku, tak asi neviete rozdeliť, že čo je čo. Chuťovo by to bolo úplne to isté. Vizuálne to vyzerá troška krajšie, ale je to jednoducho taká korenistá voda, vifonkovitá, nič extra.
taký ten špecifický sáčok s korením, ktorý obsahuje iba, že čierne korenie, sol, nejakú pomletú zeleninu a ešte taký ten, jak sa to volá, ten zlepšovač chuti. MSG, áno, glutamán, presne to som myslel, áno. Dávam tomu 1 z 5, pretože to je default bifonka, lacná, len proste prebalená, je drahá. Toto je posledná kelímková záležitosť. Yopoki Instant Tteokbokki Rice Sticks Black Soybean Sauce. Ryžové šulance s fazulovou omáčkou. Vidíte? Takto sú to v takomto onom obale. A tu je tá fazulová omáčka v tomto sáčku. No, okej. Po mikrovlnkovaní týchto tteokbokki ich tu máme. Čiže fazulová omáčka s ryžovými šulancami. Strašne to smrdí do odporné to je. Že to štípe. Všetko, čo robia, štípe. Je to sladké. Je to ako sladký fazulový prívarok s ryžovými šúlancami. Tie tteokbokki to ale dosť vylepšujú. Akože je to zaujímavejšie ako je z rezance. Neviem, tak proste tak sa zaujímavo jedia. Je tam veľa zeleniny. Je to asi najlepšie zatiaľ, čo sme mali popravde. Celkom mi to chutí. Kolský fazulový prívarok. Tá príchuť, ale taký sladký, zároveň slaný a zároveň štípe. A štíplavosť je asi taká, jak keď si dáte zázvor, silnejší zázvorový čaj, tak to asi štípe. Není to najhoršie, akože pravím, celkom fajn. Vedel by som si to dať, keby mám chuť na nejaký takýto odpadek, tak by som si asi vybral zatiaľ toto. 4 z 5 dávam Yopoki Tteokbokki Black Bean Sauce. Mama fo, ale pad thai, mama. A potom, čo sme mali to fočko, tak tomuto dávam veľkú nádej, lebo vyzerá, že to naozaj bude chutiť dobre. V tomto pad thai máme rezance, také rýžové, tenké a 2 sáčky. Máme tu pad thai, ktoré sme ale pripravili zle, sme si všimli, že na obale sa to malo pripravovať troška inak. Vyzerá to nejako takto, počkajte. Tu tam rezance, je tam korenie, nemalo tam byť totiž to voda, malo sa to robiť tak, že sa tie rezance uvarili a potom sa to len zasypalo troška. Máme to pripravené iným spôsobom, chuťovo tam podľa mňa bude to isté. Neviem, či chcem ďalšie sústo z tohto. To je ako halus. Chutí to takisto, jak to vonia. Úplne tak umelinovo, hnusno, plastovo. Mali by tam byť, myslím, krevety cítiť, ale je tam len taký morský smrad, že to ani nie sú že krevety, ale jak rybacie hlavy. A je to sladko, neviem, také proste divné, sladko divné, neviem to opísať. Dával som tam aj chili, absolútne to vôbec není cítiť, že by to štípalo. A skúsim si dať tie rezance, počkajte. Neviem, čo by som k tomuto mal povedať. Malo to byť proste krevetovo nejaké zaujímavé. OK, pripravili sme to zle, jasné, uznávam, ale myslím, že chuť by bola rovnaká, nech to pripravíme hociako. Jediné, čo sme troška pokazili, sú tie rezance, že by boli lepšie spravené. Kyslo, sladká pachuť, umelinová. Pad thai dávam, no neviem, asi 0 z 5 dávam pad thai, hovnisku. Creamy carbonara flavor. Takéto nejaké špagetovo-rezancové veci carbonara. Takto vyzerajú tie carbonara, rezance, ten ramen. Tu je nejaká omáčka. Toto je korenie, syrové predpokladám. Čo je toto? Vysvetlíte mi niekto? Máme tu carbonáru, ktorá sa tiež mala povariť. Aspoň teda tie rezance a potom sa to zasypať. A my sme to rovno zaliali, čo je tiež chyba z našej strany, bohužiaľ. Vyzerá to jak mliečná polievka. Takto si to nebude dobre zaliaté. Nebude, no, bohužiaľ, ale podľa mňa by to nebolo dobré ani inak. Akože neviem, nemyslím si. Dám si mliečnú kalnú polievku. Chutí to jak kriedová voda, nebudem vám klamať. Chutí to jak kriedová voda. Tie rezance sa aj nestihli rozvariť. Toto asi hodnotiť nebudem, keďže to je zle pripravené, bohužiaľ, z mojej strany. Chutí to jak kriedová voda, čo to je grcanica. Neviem, nemôžem to hodnotiť, bohužiaľ. Možno keby to je pripravené správne, tak to nechutí jak kriedová voda, ale nemyslím si, podľa mňa by ten efekt bol rovnaký. Ďalej máme Demae ramen miso. Pozrite sa, takéto decko tam máte, blondiavé, to som ja. Táček s korením, klasicky, a rezance. Vyzerá to defaultne, rezance zaliaté vodou. OK. Tá chuť je extrémne výrazná. Nechutí to ako
miso polievky, ktoré som ja za môj život jedol, ale možno to je akože originál miso príchuť. Je to také slané, troška je tam cítiť jak tofu, lebo v miso polievke je tofu, nie? A troška to je cítiť, keby tam bolo tofu. Také mastné a slané mi to príde, ale neviem, či som úplne fanúšik toho. Aby som tomu 3 z 5, taký average asi zážitok by som povedal. Máme tu šampong nudle, šampónové nudle. Tu je takýto dvojpek šampongový, korenie šampongové. A rezance sú tu okrúhle. Vec, na ktorú som dosť zvedavý, odkedy ste ju objednali a vybrali, sú to šampong nudle. Keď mi niekto vysvetlíte, čo znamená šampong, tak budem veľmi rád. Podľa mňa, podľa obrázku, vyzerá, že by to mali byť nejaké rybacie, sépiové rezance, alebo niečo také. Morské plody jednoducho. Rezance s príchuťou morských plodov. Vizuálne to vyzerá takto nejako. Je tam dosť veľa zeleniny. Vyzerá, že tam sú aj kúsky nejakých rýb. Výrazne rybovo to vonia. Akože mi nevadí takáto ázijská rybacia chuť ani vôňa. Mňam. Mňam, to je veľmi dobré. A dosť to štípe. Bože, no nie, že dosť, ale ja keď si dáte veľa štiplavých čipsov, nejakých lejsok. Ale chuťovo je to fajn, je to také výrazno morské plody výrazné a taká zeleninovo slaná potom príchuť. Je to také jak krevetové, by som povedal. Ale štiplavosťou akože zaujímavé, počkajte. Dáme si rezance, otestujeme. A tu je nejaký kúsok rybičky. To bola sepia! Ja mal som kúsok sepie, čet. Šampongová polievka, dosť dobrá. Na úrovni tých topoky by som to dal. Takže tomuto dám tiež 4 z 5. Sutah ramen. Sutah polievka ramenová a korenený sáčok. Tento zelený, tam budú zase, predpokladám, tie vločky. Takto vyzerajú rezance. Vo všetkých sú tie rezance robené rovnako, len jedno je kruhové, druhé je obdĺžnikové. Vyzerá to skoro ako na tom obrázku, popravde. Ide to nejako, či? Ani ne? Všetky tie rezance, teda všetky tieto rameny vyzerajú skoro rovnako. Je to len červená voda s pšeničnými rezancami. Dám si tu nejak aj veci, nejaké, počkajte, tu je nejaká zelená vec, tu si dám takúto mletu. Dobre, takýto je červený, rudý, nevonia asi nijak špecificky. Zjedol som niečo sladké a zabehlo mi to do krku. Neviem, čo to bolo, ale dal som si nejakú cukrohinku asi, alebo čo ty kokos. Štípe to dosť, akože je tam taká pikantná chuť. Čili papričku, keď si zachusnete, viete, že vám to tak reže jazyk. Má to viacej štiplavú chuť ako mesovú. Má to podobnú chuť ako ten Bulldog ramen dvojkový spicy, čo som mal, a tá ostrosť preráža akúkoľvek inú chuť. Je tam cítiť troška tej mesovej slanosti, takej obyčajnej bifonkovitej. Sutah ramen dám 2 z 5. Obyčajný taký zážitok. Na to, koľko to stálo, myslím, že to stálo nejaké 4 € alebo koľko. Posledný dnešný produkt, na ktorý všetci čakáme, je Super Spicy plejky ďalšie a Super Spicy balíček. Dúfam, že to bude reálne Super Spicy, lebo ak nie, tak to bude smutné. Takto to vyzeralo, je to zase červené, paprikovo, také rudé. Sú tam kúsky hríbov. Dúfam, že toto ťa vyštipe. Ideme to vyskúšať. Toto vyzerá sa najlepšie, nie? Vieš čo? Nevyzerá to zle, poviem tak. Vidíte? Toto som vylovil z polievočky. Hríbik. Na zdravíčko. Mám nejaký dobrý hríb, no môj dubáčik. No. Super spicy, čo vám poviem. Nemá to žiadnu chuť. Nemá to žiadnu chuť, iba keby ste si dali lyžicu kánskeho korenia, kamarát. Dal som si aj kúsky nejakého mesička, to bolo najodpornejšie meso, aké som mal v ústach. Jak zoschnuté uši prasačie. Štípe to asi tak, že 8 z 10, ale není to na úrovni toho Bulldog dvojkového. Ešte dám si rezanečky. Štípe to dosť. Není cítiť absolútne nič okrem toho, že to štípe. Ako náhle si dáte do úst tú šťavičku, tak vám to zabije všetku chuť a reže vám to celé ústa a bude mi to podľa mňa rezať aj žalúdok zvyšok streamu. Rezance sú tie isté ako v každom jednom ramene, čo sme mali predtým. Nemám to jak moc zhodnotiť, pretože vravím, že tá chuť tam není žiadna.
Meno sedí, super spicy to je. Podľa mňa, keby si to dá Paula, tak ju to veľmi štípe. 3 z 5 dáme super spicy, je to také, že ok. Máme za sebou ochutnávku. Ďakujem môjmu Twitch chatu, že mi pomohol a že mi takto vybral objednávku. A ďakujem aj vám, že ste sledovali toto video. Ak si chcete aj vy objednať niečo z Asian Shopu alebo z iných obchodov, tak choďte na Volt, použite kód EVGEN, budete mať 5 € zľavu a choďte na Jim Beam kód EVGEN 5. Momentálne tam dokonca sú jarné zľavy na Jim Beame, čiže môžete si niečo nakúpiť. Ak chcete sledovať takéto videá naživo a chcete byť súčasťou, treba chodiť na streamy, na môj Twitch. A ďakujem, že ste sledovali ešte raz. Vidíme sa pri ďalšom videu, choďte si pozrieť nejaké z týchto videí, ktoré som natočil a majte sa, pekný deň vám prajem a papa. Čaute.